Takže čaute ľudia, vítam vás v mojho videa, toto je unboxing, prvý unboxing tohto roku. Sú tu asi najsilnejšie petardy, ktoré sme tento rok objednali, takže poďme na to. Takže poďme si to rozbaliť. Sú tu fakt silné petardy, celý tento balík nám vyšiel na 76 €, čiže skoro 80 € sa zaplatilo za tieto petardy, ktoré sú v tomto balíku, ale tieto petardy za to myslím, že asi stoja, za tú cenu. Poďme si otvoriť. Inak všetky tieto petardy sú z celkom dobrej stránky explozívov, je tam toho veľa, tam sú elektrické spotrebiče, petardy, mám tam pyrotechniku, hlavne E4, takže poďme na to. Poďme to otvoriť. Ty krávo. No, takže takto. Uvidíme, čo nám stojí pár nejaké petardy, teda. Ty kokšo. Takže máme tu Doom Boom 170 Limited Edition. Ty kokos. Tak, to už sú dielovice. Dobre, ďalej tu máme tieto tricky, ktoré môžeme porovnať s tými petardami. Poďme si ukázať, ako vyzerá ako zlopov, z toho som tak nadšený, čo ti šíbe. Toto je fakt možné. Poďme na tej 170-ky, poďme sa na ne pozrieť, ako to vyzerá, jeden kus v dlani. No. Čo ti mece? Tak toto už hej, toto sú už riadne dynamity. Ty kokšo. Tak toto bude na silvestrovskom videu. Toto bude vina šupa. Minulý rok boli síce iba tieto tricky, ale tak porovnajme si, že aká je tricka oproti tomuto obrovskému kokšo náboju. Takže teraz si poďme otvoriť tú tricku. Toto vypadá. Dám si ich späť do balíčku. Čakať. Takto. Už som si nezvonil, ale odhadom nie. Tak ja všetko asi odbalím a mám sa vrátiť teraz na tie menšie tricíky, ktoré som objednal tiež. To som nabok. No a minulý rok toto bolo fakt halu, akože keď sa to odpalovali, to bolo fakt neskutočné. To bola taká dielovica ty kokšo, že je jak ďas a som si myslel, že to už nič silnejšie nebude, ale našiel som tieto granáty, no a tuto máme Doom 30, jeden kus, sú tu ďalšie 4 kusy, takže toto všetko budeme odpálať tento rok a poďme si porovnať, aký je rozdiel tejto petardy a tejto petardy. Doom Boom 30 je cez, tu viete lepšie vidieť, je cez celú ruku, hej. A aj takto na dĺžku mám proste už celú skoro k prostredníku. Takto mám proste celú na dlani. Je to proste fakt veľké. No ale toto je akože, to je jak dvakrát na dlani. Je to dlhé, jak moje predlaktie. Ty kokšo. Neviem, čo tam je počuť, tam si, ty kokšo. 100 g pušného prachu, čo ti dáva. Takže sa môžeme pozrieť, aký to je rozdiel výškový a som zvedavý, aký bude ešte aj silový. Oproti Doom Boom 170 a Doom Boom 30, takže to všetko schováme. A som fakt zvedavý, aké to budú výbuchy. S týmto už máme skúsenosti. Toto bola fakt akože šupa. Ale ja neviem, minulý rok sa mi zdali, že sú väčšie, ale asi sa mi to fakt iba zdalo, keď už tu mám tieto veľké šupy. Ale tento rok sme objednali už fakt väčšie. Takže to schováme. A ako som už povedal, tieto všetky petardy sú zo stránky explozívov, majú tam tieto petardy, majú tam F4 za dobrú cenu, takže tak. Všetky sú tam, je tam veľa druhov petard, sú tam 5G, slabšie petardy, silnejšie, gulové pumy, ďal som aj Doomu 50, F4 gulové pumy, 150 mm gulové pumy sú tam, takže
takže tak. Dobre, toto je už konečné video, takže majte sa, čau.